dieru do dverí. To si šetríme na niekedy. To musíš streliť, Feldis. I don't like the sound of that one bit. Ja mám motorovku! Ja mám motorovku! Fuck me! Jesus Christ! Check this out! That Oh my thing's god! ripping him up. Zhodil ty vole. No poďte sem. No poďte sem. Oh my god, ale jak ja mám toto ole v tomto ubrániť? Prosím, zabíte ho niekto, nie mňa, ďakujem. OK, táto motorovka, očiže. Preboha, nie, len tam je ten drbočok grca tú kyselinu, tak bacha na ňo. Boomer hlavne. Nové ten. Boomer negrca. Pardon. OK, dobre. OK, YOLO. Ale pôjdu. YOLO! Ježiši. Ja ich tu dávam. Pardon. Ale fakt táto ona kosa, či čo to je dobré. Čekuj ty vole, ja ich dávam inak náhodou. A však za koľko dojde benzín, kámo. No je to, vidím. A nemám pištolku, ja sa musím vrátiť pre pištolku, lebo... OK, mám pištolku, dobre. Pardon, však ja som vedľa teba, Feldo. Ja už nemám lekárničku. Nie sú tí zombici. Hej? Kámo, teraz tak pokapeme. Prečo? Reloading! A dosť dobre sú urobené, proste keď ho strelíš do ruky, že jak mu kúsok ruky odpadne. I'm gonna bash some heads with this. A podobne, že to je fajn spravené. Hej, je to kúsok. Oh my god. Nie. Bože, henta kyselina strašne boli. Ja si musím dať onú lekárničku. Healing. Adam už Á, ona ma lieči. Bože, ja ťa tak ľúbim, Rochelle. Pardon. Pardon, idem ďalej. Ojojoj, hore, vidíte tam hore? Hej, ojojoj, no, tak to sme povedali. Ale tak mňa ho liečilo, takže pardon. Ježiši, ne, tam je... Hej, kde si? Oni idú z vodu, svine! Bacha, Feldis. Si v pohode, Feldis? No, daj si už lekárničku radšej, lebo práve ty máš málo healthu. Daj si, no, daj si. Oh my god, tam je charger. Au! Bože, tá Rochelle, to je taká piča. OK, bacha. Ojojoj, to bolo štýlové to. Dobre, nie sú to nejaké dvere, že by sme nejaké... Tu na hore sa dá ísť. Počkaj, ja mám molotov. Nechajte ma, ja mám molotov. Tak, ko tam? Ale nie, že to nie je veľa. Jumper! Oh my god! OK. Oh my god, nie boomera. A to je jockey, to nie jumper? Nie, teraz na mňa one. Lebo ja už som na druhej strane a tuto... Ale ja nehovorím o tebe, Adam. Tu na mňa ide dosť pipíkov. Ale dá sa to, toto je pohode napríklad. To dáme. Dobre, bacha, tu je nejaký. OK, hore dá z sa. mosta neskáče nikto. Bacha, počkajte. Dobre. Ja som tu vpredu. Čo? OK, myslím, že je čas. Bacha. Jojojoj, len ja teraz hovorím, pardon. Ale dobre, teraz sme to tam vypálili všetko, takže paradis. Dobre, teda ťa odpíšem Soling, pardon. Vieš, Selling, pardon. Dobre, paradis, tak sú vritky. Jo, lekárnička, oh môj bože drahý. Dobre, vy ju nepotrebujete a Rochelle, tá sa môže. Pardon. Odnúť. Oh my god, nie, prosím, rýchlo, pomôžte mi. Bože, ten mi zobral toľko HPčka, ďakujem, Feldis. Pardon, ja si berem bombu. Hej,
To som bol ja. Molotov! Hej, oh my god! Preboha! Tieto oblúdy. OK, Ja s nimi nežadám. ale však ja to neťahám, ty vole, však mňa to ťahá. To ja nič s tým nerobím. Ak je tu lekárnička, tak mi ju nechajte, pardon. Počkajte. Jo, konečne samopal, to je pre mňa, a je tu bomba, takže kto nemáte bombu. Lekárnička. Jo, ja mám tiež, OK. Chlapci, zatiaľ, počkajte tu. Trošku zorganizujeme, zatiaľ nám to ide super. No ten samopal je výborný, ja si nechám samopal. Pardon. A mám 60 nábojov v jednom zásobníku. Dobre, takže ja mám molotov a zbranie, takže to by mohlo byť fajn. Kam ideme teraz? Tam. Počkaj, je tam na nich dozadu s nástrelom, aby prišli. Joj, no ten samopal sa mi páči, On je nás prúdu, čo je dozadu. Ten jockey, toho nenávidím, to je turbo. To je hovado, lebo on to na teba skočí a beha to s tebou. No je. Oni určite pôjdu zozadu z toho autobusu. Alebo z boku, alebo zo všade. Zozadu! Oh my god, nie, prosím, mňa tu máme, Díky, Feldo. OK, tuto to rošel, papa, ale... Kde si? Pod mostom. Pod mostom? Už v pohode. Tento samopal sa mi náhodou páči celkom, pardon. Dobre, rošel je síce na sračky, ale my sme v pohode, takže... Tak počkaj, nejako hýbne. Oh my god, tuto je... Ne, dobre. Počkaj, máme tých v pohode. Milujem Rošel. Milol som ju. Ja tiež pravdepodobne. Však si ber ešte pre ňu, to nie je také. Bacha zľadu. Dobre. Oh my god, dobre, tu ide viac. Nie, Ty vlastne vole, nejaký. jaký oný. O nie, jockey. Dobre, mám ho. Tak, poďme. Idem prvý, mám najmenej HPčka, tak... sa obetujem. Tento samopal sa mi páči normálne. Choďte vy prvý, ja mám za sebou bombu. OK, ja mám tiež za sebou bombu, tak... Teda asi by som mal ja ísť prvý s tou bombou, ale ja mám bombu v ruke, ja mám proste... Hej, nie, v pohode. Joj, nie, bacha, boomer. Dobre. Oh my god. Prepáč, Feldo, som ťa ešte strafil. Pardon, je tu niečo? Nič tu není. Môžeme ísť ďalej. Je tam bomba, takže kto nemá bombu, tak si zoberte kľudne bombu. Tam dole pod schodami. Bacha, dobre, máš to? Chlapci, tu na bude dosť nepríjemne. No, toto bude veľmi nepríjemné. Pardon, to tu má moja bomba. Počkajte. Ja to už trošku... Zhora, Charger. Oj, Feldo bombu. Počkajte sem, rýchlo. A odíďte odtiaľ. Ja, lebo však oni odtiaľ prichádzajú, buď rád. V pohode. Dobre, bacha teraz. Oh my god, Jesus Christ. Ja, Nie. Dobre. Na mňa zase zautočí. Pardon, ale tak sa pletieme sa do strel navzájom. Oh my god. Ja musím hlavne nájsť lekárničku, lebo ja za chvíľku zomriem, ešte aj táto suka ma tu naháňa. Ale chránim ťa. Ďakujem. No poďte, Feldi, kde si? Dobre, tu si. Mne inak dochádzajú, mám posledných 55 nábojov. Yes! Oh Jesus Christ. Oh Jesus. Weapons over here. Akačko. No ja som rokovník. 10 a 90. Tu sú one medpeky. A počkaj, medpeky? Kde sú medpeky? Pozri, toto môžete zobrať, toto je laserové ukazovátko. A kde sú tu sú medpeky. Máme sa ísť porozprávať s tým chlapcom.
Však hej, ale však ja sa najprv musím uliečiť. Inak máte niekto brokovnicu? Ja mám brokovnicu. Dobre, tak ja si berem AKčko, máme rôznorodejšie trošku tie one. Finally, Dobre, tak čo something that tam? makes sense to me. A man and his snacks. We'll hook Sorry. you up. Boli tam Take helpeky. care of us. Ja som si zobral Tak, posledný. Feldis, keby niečo, však ja ti ho dám. Dobre, ale toto je približovačka, tu fakt nepotrebujem, snajperka je pomalá, Feldis, brokovnicu ešte mať... tu sú dvere, vráca. Toto je ukopálna. Ktorá? Neviem, tu čo máme. Tu sú No, dvere, to je- chlapci. A je tu niečo, čo... Čo tu je? Nejaká vec za dverami. Hej, ale tak zoberiem bombu. Ale nezoberiem, to je voda. Ale tak na čo tu je miestnosť, v ktorej vôbec nič není? Neviem. Otvoril tie dvere. Si Pardon. práve zavrel Feldis. A potom si... Aj No, tu sú dvere inak, ale tie sa nedajú otvoriť ani hej. Open the store door, hej, save for less, okej. To je ako Left 4 Dead, len to save for less, okej. Tuto budú zoskakovať na 100%, takže, pardon. Hej, toto vyzerá veľmi prijatne. Odfoďme sa s touto kopou mŕtvol, ja vás odfotím. Tak počkaj, ja si klaknem. OK, a Feldo, no, tak a dajte takú umeleckú pózu. Tak, a toto ide pekne na Facebookčík. No, dobre. Ďakujem. Prečo môžeme proste zobrať auto a jolovať to až tam? Bože môj, toto je tak... Tu nám bude taká pasca. Be ready to Hey. fight the horde. Oh fucking fuck. No, nemám, ja neviem. Tak lebo... Tak to sme radi, že to tak strašne zvoní. Aby No, vyvolalo všetkých. No určite sa lepšie budeme brániť tu, ako tam. Inside the store. Baka! Joj, toto AKčko je výborné. Joj. No ale nie naozaj. A toto máme doniesť tomu chlapcovi. Eskortovať kolu. No, to je celá logika tejto hry taká, že pardon. Tak ma ochránte. Vieš čo, toto AKčko odporúčujem normálne. Tu je medpack, Feldis. Za tebou. A však ty máš medpack. Mám medpack, ale... Ja nebudem to kolo vybierať, ja nebudem rozbiať hlavy. Run, bitch, run. Ja som tam bol, pardon. Rozstrieľajte im gebule. Borgo, snažíme sa, ale nie je to také... O, Rochelle ťa ochránil, Freddy. O, ja som ťa ochránil. Dobre, ale toto nám ide v pohode. Tu vzadu sú náboje. Počkajte, Hej. to je health pack, hej, takže ja si položím tento. Chlapci, idem s tou kolou, poďme. Počkaj, Kde je tá kola? Ja ju držím v ruke. Ja aj to musíš držať? Tomu ver. A kam to musíš dodať? Tomu, do prdele, ďalšia vlna. OK, mám ťa. Kto ma blokuje, prosím, ďakujem. Mne to neseká, ale... Joj, no tu je ich teda, že dovidenia, pardon. Toto je Dajte sa na sila. pozície, dozadu. Poďme dozadu, sredte na kolu zatiaľ. Poďme naspäť do obchodu. Oh my god, oni vstávajú zase k životu už aj tých, čo si raz strelil, tak... Sráč, Gorko. Aké máme životy? Zatiaľ celkom v pohode. Nevadí, máš pištolku. Au, preboha. tu sú náboje vzadu na pulte. No však áno. Tak ti to vravel to. Inak Rochelle je dole, ale nemám... Oh my god, ten jockey... Oh my god. A tam je asi Rochelle, že? Tam, kde je väčšina zombíkov, že? Oh my god, toto je sila. Oh my god, ja ťa kryjem, Borko. Daj mi medpack. Joj. Oh my god, Jesus Christ. Kde je kola? Oh my god, tam idú. Poď sa, koľko ich je, Jesus. Oh my... Bere ma jazykom, oh my god, on chce jazyčkovku. No tak ja som mŕtvy, pardon. Rochelle, zachraň ma. Ale, joj,
zachránila ma. Oh my god, dobre, už som mŕtvý. Teda nie som, ak by ste ma skriesili, tak... Rošel ma skriesuje, bože, aj vás ľúbim. A keby ste náhodou mali ešte niekto medpack, tak to bolo ešte príjemnejšie. Pardon, oni tu skáču furt z tých striech. Ale však áno, ale ja som vonku sám a ste ma tu nechali takto. Ďakujem. Lebo proste ja ma to vyťahlo. Ma to vyťahlo jazykom pre Boha. Ale ma to vyťahlo tým jazykom, ten oný. Bože, prosím vás, môžete nám ísť pomôcť, alebo už tam nejdete na... No, ďakujem, fakt. Ty si taký retard! Boris, ty si ma zabil! Áno, máte si tú skillku dcera. Ty si ma zabil. Joj, bože, ajajajaj. Dobre, poďme rýchlo odniesť to pivo. Teda kola. To je kola, ty. No. Jolo! No, Borko, taký treba, ty hajzel ma brokovnicou odfajčíš, tak táto dovidenia. Vy to asi musíte inak doniesť do tých zatvorených dverí, ale tak, okej. Bože môj, hlavne vy ste takí retardi, som dúfali, že spolu dokončíme. No hej, do tých dverí to si doniesť. No, rýchlo. Dokol. Ale vedie... Jesus Christ. A však ona má ešte silu orientu, nemôžete pozrieť. Počkaj, poviem. Dobre, mám ja to ukončiť. Borko, ty si mŕtvy? Joj, no Feldik tam, bojuje o život. No, on je mŕtvy. Bože, jasné, a Borko, ty Feldi sa oživíš, ale že ty by si ma oživil, ty retard, tak to ne, že? Ja som Adam, bol naháňaný hrozne veľa zombíkov. A preto si ma strelil do hlavy, že? Ďakujem. Bože, ja som chcel zabiť tých zombíkov, čo boli pri tebe, nie No, teba. choď odovzdať tú kolu pre Boha. Už som mi bol odovzdať. A? No a čo teraz? Zbrania alebo náboje. Ice, babe. Dobrá to ako. A choďte od tých dverí, ktoré som... Tam ste neboli predtým. Alebo ja neviem, skúste ísť tomu majiteľovi, alebo ja neviem, fakt. Ja som dal tú kolu a teraz máme ísť ďalej. On už je egoista. Weapons To here! AKčko odporúčam, Keďže ťa ohľadám revive, ver tomu, že to spravím. Takže tam ideme, počujem niečo iné. Skúste ísť do nejakých cích dverí, Do alebo... prdele. Pomoc! Ďakujem. No, keby to bol Borko, tak už zabijem mňa, ale pardon. Adam, budeme spravil som to omylom. Ale nie, Borko, oceňujem si tvoju snahu. To je Krista Pána, že ja som to spravil pre teba, Adam. Hej, ďakujem. Ďakujem, si ma zachránil. Nemáte lekárničku náhodou? Nemá nikto z vás. Celý myslím, že ja ho potrebujem trochu viac. Prečo sme nešli do tých dverí? Keď sa otvorili len tak. Doktor, Nie, to vy musíte teraz ísť niekde ďalej úplne, no. tu na to zbúrali, tak Aha, tam. Joj, no Musím tam. ísť za tej evacuation zone. A pardon, Kaj, ja mám brokovnicu, kam mám to ísť? Bože môj, toto som mohol ešte s vami hrať, ale tak Borko musí streliť do ksitu. Charger! To je. Rošlo. Reloading! Hej, to je ten, čo sa pluje. Ten pľúvač. Reloading! Nedáme potom inú mapu? Akože tiež túto kampaň, ale inú mapu? Tú kampaň teda. Napadni. Joj, no ten pekný. Joj, to sa teším, keď si to sám zahráme.
On bude mať určite lekárničku a teda, že samo oživ máže. Nie. Alebo s Vánikom. Ne, Vánik aj nevie čestý. Nie, akože Vánik by ti tiež nič nedal. Aj no. Teda mohol by ti dať, ale musel by si mu za to dať 2 lekárničky potom. Čo ma zabiť? Čo ma... A on ťa oživie. Číte? Reloading. Tým aj ty by si ma neužil, Rošel to už je niečo iné. To dievča má srdce. Bože môj, ja vás tak To inak. bude asi nepekný. A vidíš, a hen takým jazykom ma vyťahol z toho obchodu. A vy sa mi neprišli ste na pomoc. Ja už nemám náboje, pardon. Bože, tam je zbraní koľko nechceš. Reloading. No však ja som si ju zobral, už nemám náboje. Už nemám v nej náboje takú. Хорошо ťa trafil. Feldo, teraz si asi 3-krát zase utrafil, Borka. Neviem, lebo vždy mi vošiel do dravy strely drbo. No inak mali by sme sa držať v jednej línii, nie že niekto je vpredu a tam do neho potom všetci strieľajú. Dobre, ale zozadu! Joj, no dúfam, že už zomrete, mňa to ešte jedný do seba pozerať. Nie, Charger! Dobre, ale... Oni tu nám nemajú hody. Pomoc, Feldo! No, asi nie. OK, tak si mŕtvý, Borko. Pardon, Feldo, no. Nemá. Mám to 40 na to. No, tak ste mŕtvi všetci. OK, tak čo dáme ešte, lebo to bude asi moja posledná mapka, tak dajme niečo iné.